8-čkový scope, 15-kový scope. Aha, Nevermind. on na mňa spravil tanec. Neviem, čo to znamená. Nevieš presne, že... Či to bol nejaký lucky shot, alebo kto. Tam je. Pozerám. Vieš kde? Neviem, 150 alebo tak. Len tu není dvere, tu musí byť kuchyňa, ty kokso voláka. S hajzlami, 3. No nechápem, to sa v kuchyni. Ty tak hajzel. To sú jak tie komunálne rímske, vieš, čo mali jednu spoločnú Áno. špongiu. Brother, Kurva. Oh. Dosť to ľahko. Tam je na streche vonku vedľa našej budove. Hore. Granát. Se ja počul, jak to on vyťahol, že Ja som ho videla. Hej. Dobre, to bol flash. Dobre, voľná. Čo to stresuješ? Budove. Blokoval si ma Ja strašne sa moc. neviem hýbať tiež cez teba. Ne, som sa nevedela pohnúť. Ani o kúsok. A vôbec, ja som mala flash. Granát. Ja nič nevidím. Toto je... Nestrieľaj. Dobre, ti to Čo aj mohli ste sa flashnúť obidvaja a vedľa teba stáť chvíľku. Nice, ale Team rank 4, kilo 0. Z môjho pohľadu to vyzeralo tak, že dostala som flash. Keď som nemala flash, zrazu si ležel na zemi mŕtvý. Odskočil si ma, že kvôli mne sa nevieš hýbať a ja som sa nevedela kvôli tebe hýbať. Však ale... To bola taká... blbá kombinácia eventov. No. Find Chicken Man and deal damage to him. Však som ho trafil autom 5 krát, akože nemám damage s ním. Hello, I hit chicken man, but it doesn't zarátať tú quest. Okuliare nemám rozbité. No to by bolo peňaženku. Uvidela by, koľko by to stalo. Musel by mi aj povedať. Píšinke. Prečo? Jaj? No, preto. No, do neskáče neníček. Vidím jednoho i s nami. A jo. No, celý tým. Vidím celý tým. Môžete mi za... A oni, idú inam. Prečo sa nehýbem? Dúfam. Čo? To čo bolo? Prečo sa... Však držím večko. Haló. Čo to kurva do piči je? Prečo sa nehýbem? Vidíte tu na tej mape? Takéto tu je tiché. Sa mi to nelúbi. Že? Úplne nikto nestrieľa nič. No. Skoro som ti dal hlavu. Nikoho v tom lese nevidím. To je také divné, že sme tu len my. Že? Úplne... Je by tu aspoň, ja neviem, hoci kto iný chce čiť lepšie, než takto sám. No. Myslíte si, že bude v čaji javorový sirup okej? Piče, nestihla som. Leta s banánom a s medom bude fajn. Keby si videl môj výraz. Jaký ide? Čo? Ale ten sirup je že veľmi dobrý, ja som to v živote nemala. No? A to naozaj tak žerieš s banánom a nepamätám si zvyšok, lebo toto ma tak šokovalo, že už som nemohla pozor. A som to mal, není to zle. Prečo si to mal? To je tá otázka, prečo? Lebo vajka bielkoviny, lebo medík dobre prehrdlo. A všeobecne mám rád med. Jednoducho med na jedle, hej. Prečo holina? Neviem, to je také memko. Mám rád hlinu. Okay. A banán, no však nechcelo sa mi ho jesť samostatne. To je akože dosť smutné. No, to je ako smutné.
Ako ja viem, že to znelo ako zle odo mňa takto povedané, ale akože myslím to akože fest vážne, že proste Nie je to úplne- ako skôr v tom zmysle, že to je úplne nečakané. Myslíš to Práve fest on. vážne, to úplne dodalo na tej vážnosti. Ah, Hej, uberali tak človek akože dosť smutné. A ten, no, dobre, budem za kokota teraz niekde na videu bomba. tentokrát som to ani nebola ja. Ale vieš, to je tak, keď sa to chceš zachrániť tú situáciu, že to asi dojebeš. Fakt. Ja mám tiež ten istý skin na tú M-ku. M-ku? Či to snajperku. Na M-ku? To je MK. M24. M-ku? Áno. Inak som si Idem robila vedľa čaj, preto ste na mňa tak dlho čakali, okrem iného. Jaj, ale však to viete, že mám čaj. Haha. Hej. S javarovým sirupom ešte keby náhodou. Kanadským jamarovým syrupom. Dobré. A Ja mám tiež čaj. aký? Nilgiri. Nie, fakt Nilgiri. Nilgiri. Pozri, aký mám skin, pozri, aký mám... Never mind. Dobre. A ja som neumrel. Sleduje nás loď. Hej? Hej. Najebali to. Prečo? Prečo tam je vždy ten druhý? Ja si nemám ich healovať, takže... Je mi to ľúto, táto hra skončila. No, ani som ho nevidel. Má 7 level zrovna. Takže má 7 level zrovna posledný. To jak viem. No však keď si dáš event pass, tak máš level 7 alebo 8 alebo 6. Aha, no ja mám 7. A to je posledný? No však 9 je posledný. Hej. No ne, ja som len priebaná, nerieš. Fakt. No nesmej sa mi už. Ty. No, chceme... Chceme. Dobre. Nechceme bootcamp. Chceme. Nech žije bootcamp. Asi nebeháte vy vedľa mňa. Vôbec. Ako vonku. Nie, tiež som sa to To som chcel. na vonku. Dobre, ozaj, Renátko. Ja to jebem, mohol byť tu kokot. Je tu Ja pri mne hore. Ja mám iba zipline som Ide mohol dole, dať. ide dole niekam. Ide ku mne hore, tu je tu bude teraz. Taký králičia. No, počkaj, ja ho zbijem. Piče. Ja, no. Jak to, že som dlhšie prežil, jak ty s holými rukami? Vieš jak, lebo ja som strieľala, ty si tam ako behol, ja som ťa nechcela zajebať, tak ja som prestala strieľať. Á, jasné. No tak ti to klipnú, potom to dám do dielu 13 PUBG a uvidíš. Je to tam halý kakot. Lenže keď budem všetky tie PUBG diely robiť tak isto, jak som robila tieto doteraz, neznamená to, že potom ťa to unudí už? Ja neviem. Asi nie. Tak záleží. To je niečo iné v podstate. Niekto robí CS content celý život. Čož ako, neviem ako a prečo, ale keď ťa to nebaví, spraví z finals, potom oddychne si z PUBG, vráti sa k PUBG. Ako... Mne sa... Doteraz som to, že mňa to baví. Prihádaj, ale neviem, či to... Tak neviem, Janík a... Dominik povedal, že sa uchachtí na tom, tak
dvaja ľudia. Čo ako smiali? Jako? Traja. Asi nechala. Zas niekde hovorím, ja som Cezár. Nie, že teraz budú tuto za rohom. Tu som. Ty kokot. Riadne ste dostali. môj kokot. Nie! Ďalší predstaví. Napravo, naľavo, nevidím ho. Ja nevidím tiež nič. Čo? Poďme preč. Poď preč. Idem. Za koľko nám dojde palivo? Vehicle is out of gas. Hm? Je to helva? Au. Dík, lebo no ja sa snažím dohealovať, lebo nemám healy a ty proste aj mi ho ujebeš, ešte ma aj tejzneš. To sa dá. Je to ten stun gun, nie? Hej. Kokot bravčovi. Počúvaj, ide sem auto. A zastavilo vedľa mňa akurát. Jaj, Není ani jedna. jak mi je dobre. Omylom, ak som ťa trafil, to nebolo úmyselne. Ja som buchol do klávesnice. Ty kokos. Ja tu mám ráčov. Tu máš 2. To nechcem. A čo chceš? Daj mi energetiak. Energetiaky? Tu máš 3. To máš tak Máš mi veľa? 8. Čo? A ja tu mám jeden nož a tam mi ho ujebeš ty. Skôr. Neviem. Rovno do papule som dostal jak minule. No, To je dvojková helma, kebyže potrebuješ. mám. A ďakujem. Ne. No ešte ti aj poďakujem a... Nie. Dobre. Prečo to auto bolo otočené do druhej strany, No, keď sme odišli? Čo? Počkaj, teraz ma to úplne dojebalo. je tu skin so Scarom, teda Scar so skinom. To nejdu sem. Čo ja to neviem akurát. Kurva. Vyjebané skurvené mreže! Rozbijem to tu, vytrhnem ich zo zeme. Či zo zeme, z okna. A sa stoja P5 zobrať, ty koko, že som vral len takú kokocku, vole. Ringlu, vole. Jak to Alex povedal, hráškomat.